prezradil cieľ. Na poslednej výprave. Smrť je rovno pred nami, lebo sa plavíme vo vodách plných morských panien. Dávaj si pozor. Ich čaká to proroctvo hovorí nevídaný poklad. Prameň ťa bude skúšať. Bolo to naozaj nutné? S poverením anglického kráľa. Vieme, že ste sa zmocnili istej mapy. Na lodi najobávanejšieho piráta. Som zlý človek. Musí Jack Sparrow a jeho posádka nájsť kľúč k večnej mladosti. Videl si už na vlastné oči Prameň mladosti? Môžeš mi tú otázku zopakovať? Piráti Karibiku v neznámych vodách. V sobotu o 20:30 na Jojke. Tú opicu neznášam.